Vítajte späť. Poďme sa teda porozprávať o tom, ako si niečo úspešne vymanifestovať alebo pričarovať. V prvom rade si musíte uvedomiť, že toto je vaša 3D realita. Toto je váš vesmír a môžete ním manipulovať, môžete ním ohýbať ako len chcete. Tí, čo poznajú film Matrix, určite si pamätáte tú scénu vlastne s tým malým chlapcom, ktorý mal vyholenú hlavu a mal lyžicu a svojou mentálnou silou ohol tú lyžicu. Ten chlapec potom aj vysvetlil, že on neohýbal tou lyžicou, on ohýbal iba energiou, Matrixom, z ktorého je tá lyžica vytvorená. Nezmanipuloval samotnú lyžicu, zmanipuloval energiu, z ktorej bola tá lyžica vytvorená. Pretože tá energia, z ktorej je vytvorená daná lyžica, je tá istá energia, z ktorej sme vytvorení my. Ja viem, že toto znie ako nejaká spirituálna guru pičovina, ale môžem vám povedať, že naozaj to funguje. Všetky manifestačné, čarodejnické taktiky a techniky, ktoré vidíte na sociálnych sieťach a aj v knihách, sú iba rozprávky, sú to iba také začarované, zázračné, trblietavé slova, aby ľudia si kupovali nové knihy o manifestovaní, aby sa vzdelávali o nových technikách, aby si kupovali nejaké kurzy, manifestácie. Vy všetky tieto taktiky a techniky nepotrebujete, stačí si iba uvedomiť, logicky pochopiť, že čo vlastne robíte, keď si niečo manifestujete alebo keď čarujete. Prvý bod, ako niečo správne si vymanifestovať, je to, že pochopíte. Logicky pochopíte, že všetko je vytvorené z energie. Mobil je vytvorený z energie, ja som vytvorená z energie, moje telo je vytvorené z energie, tento obraz za mnou je vytvorený z energie. Manifestovanie, takisto aj čarovanie, jediné čo to je práca a manipulácia s energiou. Je to naladenie sa a manipulovanie s energiou druhého človeka, ktorého si chcete manifestovať. Keď chcete mať partnera vo svojom živote, predstavíte si toho partnera, kľudne aj konkrétneho človeka. Predstavím si toho svojho vysnívaného partnera, predstavím si, ako vyzerá, ako vonia. Každý jeden detail. Čím viacej detailov, tým lepšie. Ďalej, následovne, ako ho už mám vyrysovaného, si predstavím, aký je to pocit, keď sa držíme za ruky, keď sa boskávame, keď máme spicy time, keď sme v posteli a ideme na to. Predstavte si, aký je to pocit, keď sa rozprávate a keď ho už kompletne máte vyrysovaného v hlave, viete, ako vyzerá, viete, aký je to pocit, áno, keď je s vami,